Výnimočné súťažné dvojice. Ľubica, dokázala by si opísať Mariana troma slovami? Hej, ale sú to neslušné slova. Konečne môžem kričať na staršieho brata. Stále na stranu! Dokonale preveria 7, 8, 9 a vyvaj sem. Jedinečné disciplíny. Zapnite nám to. Modrá, žltá. Nie, počkaj, ktorá to je? Pome. Junior a Marcel. Logika. V rodinnej zábavnej show. Rozum v hrsti. V sobotu po 22. na Pluske.